12. mája opäť ožili naše ľudové tradície v piesňach a tancoch. Prostredníctvom holíckych folklórnych slávností ich už po 8. raz spolu s ďalšími účinkujúcimi predstavili členovia folklórneho súboru Valša. I tohtoročné podujatie pripravili s finančnou pomocou a v spolupráci s mestom Holíč, ktorého predstavitelia podporili festival aj svojou účasťou. Primátor v príhovore okrem iného ocenil neutichajúce úsilie organizátorov svojimi aktivitami prezentovať a šíriť ľudové zvyky a tradície. Potvrdili to v úvode programu aj deti z folklórneho súboru Valšátko, ktoré svoje vystúpenie nacvičili pod vedením Michaly Poláčkovej. Okrem Valšátka sa na festivale predstavili aj dve ďalšie zložky folklórneho súboru Valša. Zmesou pesničiek, prevažne z autorské dielne harmonikára Milana Kryžánka, potešili najprv speváčky. Po nich roztancovali pódium členovia tanečnej skupiny, sprevádzaní Ľubošom Rybárom a Vladom Michálkom hrou na harmonike a heligónke. Takmer štvorhodinovým programom sprevádzal od moderátorského mikrofónu Ľudomil Kuba. Po vystúpení domácej valše pozval na pódium členov mužáckého spevokolu Prietržka a po nich jediného zahraničného hostia, folklórny súbor Břeclavan, ktorý je držiteľom viacerých medzinárodných ocenení. Zmesou pesničiek potom rozoznela zámocký areál šestica speváčok z Bratislavy, ktoré si hovoria Spolok skúsených spevúľ. O jedinečný zážitok sa v závere postaral svojim vystúpením folklórny súbor Karpaty z Bratislavy. Pestrou paletou choreografií predstavil tanečný folklór rôznych regiónov Slovenska. To neprišiel, fakt môže len ľutovať. Neviem ani slovami vyjadriť tú radosť, ktorú z toho mám. Po tom všetkom, čo sme sa báli, ako vyjde čas, kde budeme, koľkými kritikami zase prejdeme, že je to v tej tabačiarni a že to tam nie je dobré, alebo čo. Presto všetko, že sa všetci snažíme, či mesto, či my, presto všetko, to vždy ten výsledok nie je taký, aký by sme si želali. Ale Karpaty, a nie len Karpaty, ale aj Breclaván, Prietržani a Spevule priniesli nám pekný čas a krásne sme si to všetci užili. Folklórne slávnosti obohatila expozícia starodávnej kuchyne, ako aj stánky s umeleckými remeslami. Valša chce prostredníctvom rôznych vlastných aktivít naďalej prezentovať a šíriť ľudové zvyky. Priaznivcov folklóru by chcela potešiť aj jedným inovovaným tradičným podujatím. Na budúci rok plánuje v Holíči zorganizovať fašiangy s medzinárodnou účasťou a zatraktívniť ešte viac túto našu dávnu tradíciu.